sme sa spoznali v bare v Ostrave a sa ho pýtam, že či nechce vedieť na mňa aspoň kontakt, moje meno, priezvisko, že aby ma oslovil na ďalší deň. A Jojo povedal, nie, ak to má byť osud, tak sa ešte niekedy stretneme. Tak v tú chvíľu som bola riadne nasratá, lebo som si myslela, že to je ďalší chalan, ktorý iba tak ma opaluje. Potom vlastne sa už nechce vidieť. Každopádne bolo milé to, že hneď na ďalší deň mi napísal, pretože prehľadal celú facebookovú skupinu intrákov Poruba a tam pozrel profily všetkých Kristín. A tak ma kontaktoval, takže tým si to vyžehliel. Nebol som úplne rozhodnutý, že chcem nejaký vážny vzťah a podobne, ale ako náhle som stretol Kristínku, tak to bol docela silný argument na to vzdať sa mladeneckého života. Kristínke do manželstva by som chcel priniesť silného životného partnera v tom zmysle, že nechcem byť takou oporou, akou som ju vlastne bol doteraz. Jojo je rozdielny typ osobnosti, ako som ja, ale nejakým spôsobom nám zázračne do seba tie koliečka zapadajú. Chcela by som vytvoriť pocit bezpečia, aby vedel, že pri mne sa vždy môže cítiť, domov. Chcela by som vám všetkým poďakovať, že ste sem prišli. Veľmi si vážime to, že ste merali tú diaľku a nie je to pre nás iba fráza, ale naozaj sme radi, že dnešný deň sa vami môžeme oslaviť. Ešte raz ďakujem a som veľmi rád, že si tu s nami.